Aha, pod horu. No, tam sme nebyli. Pod horu na pilu a rovno keby zišiel, tam je kozárnik. No, tam, ja viem, jak je kozárnik. No, áno. A to je tam všetko, tá lúka celá Tá zastavená? lúka, všetko, to je... Ježiš, to čo, to pustili civilizáciu do lesov? Jak ste to mohli dovoliť? Ja, to za mňa to nemohlo byť. No, však práve. No. Za 20 rokov, co neslúžim, No. nula bodu. Každý na mňa sere. Však, a kde sú zelení? Vtedy, keď som sa zjavil v uniforme, tak jak sa povysrali chatári. No. To keď som išiel, ja som aj za 2 dní došiel dom. Pod horu. To bola pod horu. No. To bola akože revízia cestovných lístkov. No. Potom som 2 měsíce musel doma poslúchať. Počo, ale pekne má spravené inak. Však to mali, tak. Mali pekne, hente.